Týždeň od 28. apríla sa začína s rekonštrukciou Michalskej ulice. Obnova dlážby bude rozdelená do troch etáp. Stavebné práce na prvej etape sa týkajú úseku od mostu nad Vodnou priekopou po križovatku ulic Michalská s Baštovou a Zámočníckou. Obyvateľov, ako aj prevádzkarov a návštevníkov pešej zóny prosíme o trpezlivosť. Stavebné práce by sa mali skončiť do 2 mesiacov. Veľkokapacitné kontajnery na domový a drobný stavebný odpad budú umiestnené aj tento týždeň. V útorok a v stredu to bude na týchto miestach. Jakubovo námestie, Haydnová Rubinštajnová ulica, Mýtna 23 Šancová v rámci vnútrobloku a Železničiarska Žabotová. Starostka Starého mesta Táňa Rosová zablahožela aprílovým oslávencom v stredu v priestoroch Zíčiho paláca na Ventúrskej ulici. Pre jubilantov je pripravený kultúrny program v podaní skupiny bratov Kuštárovcov, občerstvenie ako aj drobná pozornosť. V súvislosti s rekonštrukciou kanalizácia vodovodu v Kráľovskom údolí organizuje mestská časť Bratislava Staré mesto verejnú diskusiu s obyvateľmi z tejto lokality. Zúčastnia sa jej aj zástupcovia investora a predstavitelia mestskej časti Staré mesto. Verejná diskusia sa uskutoční v stredu o 5. hodine popoludní v Staromestskej sieni na Bajanského nábreží 3. 1. mája sa koná prvý modný sprievod mestom Fashion March. Priamo v uliciach mesta uvidíte kreatívne modely a môžete lepšie spoznať slovenských dizajnérov. Nápaditý sprievod povedie v okolí Starej tržnice, ako aj Hviezdoslavovým a Hlavným námestím. Aj v máji pokračujeme s prehliadkami v rámci projektu Poznaj Staré mesto. Tentoraz bude témou Pomník SMP. Stretávame sa tak ako vždy na Hlavnom námestí o 2. hodine popoludní.